Soňa Procházková. Je to pedagogická asistentka. Sonička pracuje v školských službách takmer 15 rokov. A v škole je to obetavá, láskavá, trpezlivá pedagogická asistentka, ale predovšetkým Sonička si naša jednička, to hovorí tento veľký billboard. Tu sú samé krásne nápisy, na námestí nevychádzajte, lebo tam to bude celkom iné. No a deti sa jej radi zdôveria aj so svojimi osobnými problémami, požiadajú o pomoc a takto spolupracujú pani učiteľky s pedagogickou asistentkou, aby sa im všetkým lepšie žilo. Aktívne a organizačne sa zapája do rôznych projektov školy, ako je záhrada v škole, mliečny program, ovocie do škola, mnohé ďalšie. Inžinierka Soňa Procházková. Ocení krásnu dámu, vychovávateľku školského klubu detí, pani Evu Chamuľovú. Bez dobrého slova a dobrého vychovania, kde by sme boli? To dobre vie pani Evka Chamuľová. Povolanie vychovávateľky nie je pre ňu len zamestnaním, ale vy sami dobre viete, že je to poslanie, kde sú dôležité pevné nervy a samozrejme aj nieraz ťažko skúšaný úsmev na tvári, ale vy to dáte, lebo pani Evka vďaka svojej cieľavedomosti, tvorivej kreativite a chuti niečo zmeniť dosahuje vo výchovno-vzdelávacej činnosti výborné výsledky. Mnoho rokov poskytuje priebežnú aj súvislú prax pre študentky zo strednej odbornej školy pedagogickej a k deťom má veľmi pozitívny vzťah. Pani Evka Chamuľová. Pani Evka tak nenápadne prišla na toto pódium a tak nenápadne sa vytratila, ale netešte sa, Evka, ešte príde aj spoločná fotografia. Pani doktorka Erika Liachová. Vzdelávania pôsobí na škole 22 rokov. Patrí k aktívnym učiteľom pedagogického zboru. A čím vyniká? Vedeli by sme veľa menovať, ale zaiste ľudským prístupom, ochotou a empatiou. Snaží sa budovať pozitívnu klímu medzi žiakmi v triede, vytvára triednu rodinu, spolupracuje s rodičmi i s kolektívom. Presadzuje pozitívne hodnoty a otvorenú komunikáciu. Do výchovno-vzdelávacieho procesu zavádza tvorivé, inovačné a hravé metódy a snaží sa tak robiť vyučovanie zaujímavejším a ľahším. Veľmi utešia úspechy žiakov v celoslovenskom kole v prednese poézie či ocenenia v matematických a športových súťažiach. Neustále zdokonaluje svoje pedagogické zručnosti v rôznych formách vzdelávania. Aj za to jej patrí veľká vďaka. Doktorka Erika Liachová.